Ešte viac Afričanov v Európe. To je najnovší plán Leyenovej pre program Erasmus, ktorý má pomáhať vysokoškolským študentom. Najnovšie chcú navýšiť jeho financovanie až na 40 miliárd eur, čo má byť dvojnásobok súčasnej sumy. Chcú však ale do konca roka 2027 zabezpečiť, aby Afričanov študujúcich v Európe bolo neporovnateľne viac. Kým dnes Afričania môžu študovať v počte 16 000 priemerne z programu Erasmus, po novom to má byť až 105 000 afrických študentov prichádzajúcich do Európy každý a jeden rok. Chápete to správne? Európania, daňoví poplatníci žijúci v Európskej únii, ktorí pracujú, vrátane vás, ktorí sledujete toto video, odvádzate štátom dane, posielajú peniaze Bruselu, Európskej komisii, ktorá z nich bude platiť štipendium, aby Afričania mohli prichádzať do Európy a študovať tu zadarmo. Viete veľmi dobre, že títo ľudia už potom z Európy odchádzať nebudú, lebo kto by sa chcel vrátiť niekde do subsaharskej Afriky, do Maroka, do Egypta a podobne. Títo ľudia postupne premenia Európu na nepoznanie. A my v Hnutí Republika s týmto zásadne nesúhlasíme. Tvrdíme, že Európska únia by mala platiť štipendiá našim študentom, aby naši študenti nemuseli premýšľať o tom, ako si zaplatia drahý internát alebo prenájom, aby sa mohli dostať na vysokú školu, ale práve oni by mali byť podporovaní. To by malo byť cieľom Európskej únie. Títo ľudia sa tu ale kompletne zbláznili a chcú skrátka Európu zaplaviť lacnou pracovnou silou a teraz už aj študentami z Afriky. My to musíme za každú cenu zastaviť a budeme preto hlasovať proti akémukoľvek návrhu rozpočtu Európskej únie, ktorý prinesie tieto šialené zmeny. Držte s nami, pretože my bojujeme za všetkých slušných obyvateľov Európskej únie, aby sa ich dane, ich peniaze používali na zlepšenie ich života, života ich rodičov a života ich detí. Čo ešte chcete posilňovať a zrýchlovať na posielaní peňazí na Ukrajinu? Predsa 50 miliárd eur sme na Ukrajinu už poslali zo súčasného rozpočtu. Ďalších 100 miliárd je plánovaných poslať na Ukrajinu z budúceho rozpočtu. Desiatky miliárd išli na Ukrajinu v rámci rôznej mimoriadnej pomoci a stovky miliárd eur tam išli v rámci vojenskej pomoci. Čo na tom ešte chcete zrýchlovať a zväčšovať? Prepáčte, ale stále len Ukrajina sem, Ukrajina tam. Pomaly na týchto plenách už nič iné neriešime, len to, ako ešte viac peňazí poslať na Ukrajinu. Tam členskému štátu, Maďarsku, ktoré platí do únie, do rozpočtu únie príspevok, eurofondy blokujete, ale na Ukrajinu, ktorá nie je členským štátom únie, stovky miliárd eur posielate. Rodinám na pomoc s bývaním alebo mladým na to, aby mali v Európe budúcnosť, peniaze nedávate, ale Zelenskému ich naďalej posielate. Toto nie je Ukrajinská únia. Pri všetkej úcte, toto nie je Ukrajinská únia, toto je Európska únia, ktorá sa má venovať európskym problémom. Ukrajina nie je stále členským štátom Európskej únie a dlho ani nebude. Ja si myslím, že by sme mali oveľa väčšiu prioritu klásť na problémy Európanov a obyvateľov Európskej únie a nie neustále riešiť problémy celého sveta. Takže, páni komisári, prosím vás, už naozaj stačilo. Začnite konečne riešiť problémy Európy a nie celého sveta. Ste to v prvom rade vy, progresívci, kto je politicky zodpovedný za všetky tie znásilnenia, krádeže a vraždy, ktoré páchajú nelegálni imigranti a ich gangy na území celej Európy. Pretože ste spravili z polície len bezzubé módne organizácie, ktoré už prakticky ani nemôžu zasiahnuť proti týmto kriminálnikom. Po celej Európe vidíme, ako si vy predstavujete úlohu polície. Vykopávať dvere ľuďom a dávať ich do väzenia za názory na sociálnych sieťach. Prípadne strieľať vodnými delami do protestujúcich proti povinnému noseniu rúšok alebo proti ľuďom protestujúcim za mier. Prípadne urobiť z policajtov ochranku pre dlhové pochody alebo opäť nejakých imigrantov. Pritom skutočnou úlohou polície má byť bojovať proti zločinu, bojovať proti skutočnej kriminalite, proti nelegálnym imigrantom, proti ich prevádzačom, proti drogovým dílerom, ale aj skorumpovaným politikom, aj na najvyšších špičkách Európskej únie. Donald Trump to v Amerike urobil správne. Prepustil všetkých transvestitov z armády a policajtov poslal do ulic naháňať a vyhosťovať nelegálnych imigrantov. A presne takúto čistú potrebuje aj Európa.